Čiším, chcú sa ďakovať ministerskému prezidentu Zakskej knezi Stani Tiliche a všetkým zapozvancám z Jaskova Zema za ich angažement v tutej náležnosti. Je na času. Zvodkováme a se uvedomíme príčiny za pozitívne, každéž negatívne tendencie skutkovania našeho života za Serbou. Popravame ešte to predvídaná kultúrna konferencia v rezultáte znosiť a odvešťovať. Tajky nie je dojšlo. Miesto toho je domovina spočat leta 2009 po lišodobných přijotách kultúrne kolokví v Krošicách prevedlo. Sila zaujímovaných kultúrnikov, vo sebe modostných, je so značasnými prášeniami dalšieho vujča serbskej lajskej kultúry zabierala. Modostní pýtajú za novými formami kultúrnej artikulácie a transparencie. V pozbudžovací diskusii formulujú svoje očakovania a namiety, vopkyč by ho přitom sociokultúrne zmeny v našej tovaršnosti. Vytvorená iniciatívna skupina má namiety do konkrétnych projektov sformulovať a krok po kroku z podpíru modinského koordinátora a záriada domoviny zrealizovať. Co je treba, naše lajské umiestvo širokú institucionálnu podpíru a poslužbu, kaž by ju nedeši dom za serbskú ľudovú kultúru skýčil, abo môj to byť pred 10 letami nametované centrum serbskej kultúry, abo po novším nametované model LIPA, na tým to nikto nedviluje. Máme v príhode silnič kooperatívne zromadné dživo, kaž je napríklad úspešne pri prírodách a prevedeniu folklórne festivalov v Krošicách pestujeme. Rozkuskovanie zájanických mocov, kaž si to nekotre tovarstva přeja, pak nevíte k zromadnému skutky. Máme naše moce valčkovať a rezervy odkryvať, keď trebáme núzne za dživo s mladým dorostom. Ižo let stotky pestuje Serbia v úzke kultúrne, politické a svojibné kontakty do Vukraja, vo sebe k slovenským susedom. V posledných letách sú so zvisky jednotlivých tovarstvo do Českej trochu vokudnili. Přišim pak maja šuli a gmene dvorečne Užice ešte dobre zvisky do Polskej a do Českej. Môžu všetkým čistým svedomím pozbudžovať, kontakty nic spuščiť, skerie vytvoriť. Naše pracovanie vo Vužijských seminároch v Praze viedú po ťažkých a so dliacich jednaniach k úspiechy. Spomené je dovere, že môža Serbia a s nimi spoločnosť přátelú Vužice ešte leca zase do nekoté rúbnoše Vužijského seminára začaneť. Zámiene spiechuje domovina kultúru v úmienu našich lajských kultúrnych čelesov do slovianských krajov. Letne zaručíme niže 10 zajezdov do Vukraja. Knežerstvo Českej republiky staje miestem hižo 5. leto Serbám darmotné učelia češtiny k dispozícii, ktoré rozbučuje šilorjov v serbských základných šulách v češtine. Kneni Štelorová, ktorá je ako prejná zastupenstvo 4 leta dovo vukoniava, vúčuje miestem na serbským gymnáziu v Budešine. Mladý učiteľ Pavel Šlechta je převzal nasledníctvo. Šulorja a vobdelnice večerných kurzov si jeho Jara Kvala, za to sme českému kniežarstvu převzal ďakovní. Tutej podpíru chceme dočpieť, co so viac a viac mladých gymnáziastov za studií v Českej rozsúdži. Nemôžeme v tutej rozprave všetky pozitívne projekty a predovzáča zajšpých dvejoch let na polu profesionálneho, kajštejš lajského umiestva hodnočiť. Pilní a angažovaní přístajní a čestnohámci skutkováci Serbia a přečelio Serbov sú k tomu přinošovali, že máme neličomné a mnohostronské poskytky na kultúrnom polu. Je ich telko, zoči drude těžko, pane, se rozsudžíš, kotr z nich vopytáš. Zvěšťame tu a tam spadováce líčby vopytovajou na šelákých zariadovaniach. Je treba pýtať za příčinami štaneč konkluzie a polepší s koordináciou. Za to máme zesilnič mesobnú informáciu, zaručí dôvodomné plánované projektov a stvoriť si přelad, v ktorých obvukách a žangrách trebáme zesilnenie našich aktivitov. Všude,
gdzie się z naszej serbskiej kultury a dzięcznymi formami jej dalej ulicza zetkawamy, tworzymy ryczne rumy, osoby też za naszą rodziną. Kulturne aktywity mają wyznamny, rycz spiechowacy charakter, a są też w przychodzie nieparujomne żołwo za skrócenie narodnego siebiewiedomia każdego Serba a każdej Serbowki. To dla tego miejsca znowu wszystkich aktywnych organizatorów zariadowania umiejskich narodów a zamówitych serbskich profesjonalnych instytucji namawiam, co dalej z pełnej paru w narodnym dziele angażować. Za zdokonane dziwo w rozprawnickiej dobie poprawił mnie członów zjazdkowego przedsiedztwa wszystkim na najutrobniejszy dziak. Sycza gospodarskie położenie, zakład za przychod Serbów. Minienima litomaj je so liczba bezdzienych we Łużice czujomnie zniżiła. Nadziew na dobrą koniunkturę zladowachmy jeszcze sred zaśwo leta optymistyce do przychoda. Był najkrótszego czasu jest optymizm w gospodarstwie zmienił na, każ ekonomują miastem zwieszcza, najwłupszą gospodarską depresję po II światowej wojnie. Smidre we wołach przygotowani na żołmu uskutku, to da nie wiemy, w której mierze je kuźnie jednotliwc, albo nasz lud zsyła potrzebny. Jako narodna organizacja mamy skiery minimalny wpływ na ekonomiczne wówicie. Jeli docela potom jenicy w regionalnym kontekście. Idziemy nasz nadal o sobie w tym, z czasem spoznać tendencje a wózkutki za nasz lud, za naszych obydlerów, a posredkuje tutu wiedu każdego jednotliwca na przychod przygotować.